Dobré ráno zo Šanghaja. Po veľmi dlhej a viac menej prebdenej noci sme prileteli miestneho času niečo pred 8. Ideme na obytko. Budeme dúfať, že by mohli mať pre nás voľnú izbu, ale podľa mňa je pravdepodobnejšie to, že povedia, že nie. Ale ak by nám aspoň vedeli zobrať batožinu, tak fajn. Vyložili z nás taxíku. Najhlučnejšia taxikárka. Celý čas bola na telefóne a ešte okrem toho som mal aj taký fajn zážitok, že nás pán policajt nechcel ani pustiť do taxíku, lebo nesedela ešpezetka na aute s tým, čo my sme napísané v aplikácii. A potom sa nejakým zázrakom zmenila v aplikácii ešpezetka, takže dobre. Umývadlo síce. Voda nie je pitná, ale máme umývadlo. Výhľady. No. Dobre. Môže byť. Ako to vyzerá, Muco? Nie, vyzerá chudák. Keď sa bude tatina sprchovať, tak môže byť, Môžeme ho pozerať? môžeme žalúzku vytiahnuť. No. Čo? Môžeme žalúzku vytiahnuť. Akože však je to síce menšie, ale dobre. Aspoň to bolo drahšie, dúfam. Jasné, že to bolo drahšie. Budovku som vypustil v tecovacom štúdiu, takže myši majú raj. Ale celkom zaujímavé štvrte majú iba také určité výjazdy z tých veľkých hlavných ciest a zvyknú tam dokonca stať policajti a púšťajú donútra, neviem, či teda vyslovene len rezidentov. Pripomína mi to tie nízke domčeky, ktoré sme mali v Osake, v Kyote. Takže idem si vymyslieť program. Predpokladám, že to bude pivo. Tak našiel som nejakých 700 metrov ďalej chicagský pivovar Goose Island, tu má svoj taproom. Takže mám pred sebou 6 pivečiek a ideme vyskúšať, čo z toho dobrého bude. Asi vás nebudem otravovať so všetkými 6, ale mám tu dva druhy ležiaky, z toho jeden je uhorkový, mám tu nejaký berry cider, a je tu pšenica, biely stout a je tu triple hazy IPA, takže teším sa na to. Dali deci a pol, čo je podľa mňa lepšie ako decko, čo sa týka objemu, človek viac vyskúša, takže uvidíme. Našli sme Jinx, obchod s okuliarmi, ktorý sme využili aj v Japonsku jeho služby. Mám pocit, že to je trošku drahšie, minimálne tie rámy sú drahšie ako boli v Japonsku, aj keď je pravda, že nepozeral som úplne všetky, ale pozeral som vyslovene len tie, ktoré majú tie magnetické slnečné filtre na sebe. A tieto sú vlastne, ale to sú detské. Dobre, neviem. Nakupovanie okuliarov na výhľadlo. My sme z Odmlkou zvolili ramen. A Adrian len teda tak lightovo špiziky. Najlepšie na českých nákupoch je, že máš Cat Planet obchod na jednom strane a na druhej strane nákupaku máš detvaky, ktoré ti vo výklade tancujú na ako random choreografiu. Rozhodli sme sa včera, že dneska nakúpime veškeré suveníry, aby sme vedeli, že koľko nám ostane ešte peňazí po nákupoch. Mám nové okulárky od včera. Odmlka hovorila, že môžu byť. Nanjing Road, a.k.a. obchodná. A sú to také európske vyzerajúce budovy. Chceme ísť na ten smer, ale tady by malo byť rieka a zároveň aj ten ostrov, na ktorom sú všetky tie veľké mrakodrapy. Obchod s nožnicami teda, ale majú vnútri aj rôzne nože a neviem čo. Kupovanie suvenírov sa nám jemne zvrháva. Snáď už máme všetko, že sa aspoň blížime ku koncu, lebo teda akože máme toho dosť. Som myslel, či sa nám to vlezie do toho kufru, ale musíme veriť, že áno, lebo inak tu budeme musieť niečo nechať, hlavne váha bude otázna a nevidel som, že by na recepcii mali váhu. Vybrali sme sa do Yoshinayo, čo je teda japonský taký curry podnik a jedno z najlacnejších jedál, čo aj v Japonsku mali a tu sme vlastne zaplatili za toto všetko takých 12 € približne. Ľudmilka našla točité eskalátory. Akože vyzerá to asi lepšie zvonka ako znútra. Ale dobré. Zlaté.
Mala by tu byť tá divoká, teda ten husí ostrov niekde naokolo. Ľudmilka sa rozhodla, že ide na nechty, takže sme ju nechali v nákupách. Dostali sme sa na tzv. Band, teda časť, kde jednak je výhľad na modernú stranu a zároveň teda na tej strane, kde sa nachádzame, sú tie také európsky štýl tých budov, koloniálny. Ale prekvapuje ma, že teda, že koľko je tu ľudí, asi 3 600 000. Podarilo sa nám prísť do botanickej záhrady. Sme v nejakej prvej časti, ktorá by mala byť nejaká piesková. Ale čakal som, že tu bude teda teplejšie. A je to také dosť futuristická stavba a je to tu rozdelené na jednotlivé tie biomy. Zatiaľ pekne. A majú aj baobab. Odchode, respektíve ešte pred odchodom z botanickej záhrady Ľudmilka dostala dosť zlé teda žalúdočné problémy. Takže sme tam ešte chvíľku pobudli a bežali sme medzi záchodom a východom. Takže aktuálne sa nachádzame v Marmaj, či ako sa to volá. A Ľudmilka ešte vyberá nejakú kozmetiku. No a potom teda snáď večera bude v pohode. Nízka šiltovka úspešne završená. Máme aj Šanghaj, takže už len teda zvládnuť nejakým spôsobom tú večeru. Som zvedavý, čo to bude. A môžeme ísť utekať na ubytko. Zajtra totižto Disneyland otvára 8:30, je to hodina taxikom z ubytka, to znamená, že by sme mali vypadnúť, no ak chceme nejakú rezervu, tak o 7:00. Musíme sa aj trošku prespať niečo, ale som rád, že teda to šlo to konečne, aj keď výber nebol veľký, no Ľudmilka hovorila, že je zelená, teraz jak vidím vonku, tak neviem, či je zelená. Ale už je to teraz jedno viac mňa, hlavne, že mám suvenír. Tak máme to za sebou. Za nami je tá zážitková reštaurácia. No bolo to, poviem, že aj som najdený. Ja som úplne akože že bolo toho dosť. Vlastne 7 chodov plus ešte sme mali tie predjedlá, že bolo to. No a ešte potom kýbel polievky, ktorý sme si tam ako sami varili, to bolo... Ten hotpot ma naozaj prekvapil, že bolo toho jednak veľa, podľa mňa. A ja som myslel, že dostaneme na stôl, ale každý sme mali ten malý hrnček. Malo to proste taký dej, malo to... Áno, pekne išlo vlastne, že z východu sa išlo potom na sever, že také tie provincie Číny. Ja z toho Szechuanu som bol taký, som čakal, že to bude trochu pikantnejšie, tam nám dali to tofu, ktoré bolo dobré a bolo v tom aj nejaké meso, aj hovädzie meso, aj nejaký krab alebo také niečo. Ale no, to v podstate pikantné, no málo. Ale to tofu to nejak stiahlo. Môže byť, že to, áno. Že možno to bolo... Ja som tak som sa zababral, že som rád, že mám ešte nejaké náhradné tričko. Ale už máme biznis model, už rozmýšľame, že ako to poňať na Slovensku. To bolo vlastne premietace sále, ako keby na všetky, teda na 3 steny premietané. No tam to museli byť tie projektory drahé, vlastne ešte sa nám premietalo aj na stoly zhora. Každému zvlášť teda. No. Takže, a ešte aj tá premietanie bolo nejaké interaktívne, že nejaké hry, len problém v tom, že ten chlapík, čo nás obsluhoval, hovoril strašne potichu. Akože hovoril dobre po anglicky, on vlastne tak hučala tá hudba, že ja som mu proste polku času nerozumel. Ale vynikajúce. Akože celé to malo hlavu, petu a vyzeralo to veľmi slušne a to jedlo bolo fantastické. Chuťovo, každý jeden kúsok bol vynikajúci. Nebol tam žiadny taký,
by som ho nezjedol. Aj tie ryby, čo ja teda nemusím, mi chutili túto, takže... Áno. Takže určite odporúčam. Ako sa to volá ešte raz? Taste of China. V Šanghaji odporúčame. Vyrážame do Disneylandu. Je 9:45. Ľudnoka mala neisté brúško od včera. Takže sme trošku počkali na izbe, kým prišlo Imodium, čo nám objednal recepčný. Tak, dúfam, že sa tam dostaneme. Je to 40 minút cesty taxikom, takže ešte to bude zážitok. Boli sme úspešne vyložení taxikárom. Tam je hrad a šlapeme. Ako čakal som, že už to o tomto čase bude menej ľudí teda vchádzať donútra, ale stále je to relatívne dosť. Neviem, či sa dostaneme na nejakú atrakciu, ale však snáď, hej, no, držte nám palce. Minimálne na tie, kde sa menej čaká, čo je hlavne Buzz Lightyear, ktorý bol v Tokiu zavretý, ktorý som videl ako decko, takže ten je tu, je tam 5 minút čakanie, takže ak nič iné, tak máme to a to je stačí. No, sme sa takmer preštrikovali ku vchodu, akože je tu dosť ľudí. Ešte aby nám niečo nezhabali, alebo ideálne nevyhodili vodu. No, komunisti nám zobrali selfietičku samozrejme, napriek tomu, že v tokijskom Disneylande napríklad s tým nikto nemal problém, ale tu majú asi ľudia tendencie sa nimi mlátiť alebo niečo. Karamelové pukance, čo cením, že sú relatívne rovnomerne obalené. Väčšinou mám problém v tom, že tie pukance, že niektoré sú karamelové, potom až 4 normálne. Máme za sebou stav Buzz Lightyeara, ktorý bol super, mal som skoro 1 000 000 bodov, Ľudmonka mala 500 000, Adrian má nejakých 200 000, ale 250, ale Adrian že vraj nevedel prvú polku, že má strieľať, takže nestrieľal. A mali sme takú celkom peknú Pixar, len takú prezentáciu. Takže ideme smerom Toy Story Land ďalej. Oka si kúpila kobucík. Už sme obidva ušatí. Máme za sebou Hot Pursuit, čo teda, že vraj je že klenot tohto Disneylandu. Verím, že hej, akože bolo to super. Páčilo sa mi, že ako natiahli vlastne čas tej samotnej jazdy tým, že tam boli také premietania, by som povedal, že akože sme vošli autom do výťahu a potom ten výťah padol a ty si vlastne boli iba na jednom mieste, ale premietalo sa nejaká akcia a potom následne na to už sme akože išli autom cez nejaké miesto, sme niekoho naháňali. Takže super, veľká radosť vo mne. Aktuálne čakáme na Macka Pua, ktorý bol predtým hodinu, teraz je 45 minút. Takže som si povedal, že dobre, že nebudeme dávať za všetko priority puzzle, lebo na Hot Pursuit 2 hodiny by sme teda sa nám nechcelo stať v rade. Takže uvidíme, aký bude Macko a uvidíme, či mu bude stačiť pamäť na kamere, lebo už sa to výrazne míňa. Ale zatiaľ som veľmi spokojný, ale dúfam, že buď nájdeme ešte nejaké pukance, lebo v 2 stánkoch po sebe sme videli iba, že slané a karamelové, takže snáď budú nejaké pukance. Zastavili sme sa na obed a máme teda kurátko, že vraj teda tanier pre 2, neviem, to podľa mňa by to nezjedli a nevedia. Pozeráme, že jak sa máme na kraji, však máme tu len tie paličky a potom pozeráme, že na zemi som videl plastovú rukavicu, tak hovorím, že tak toto budú asi tie plastové rukavice. Čakáme aktuálne na Petra Pana. Vyzerá, že teda chvíľku si počkáme, ale písali pri vstupe, že len 35 minút tentokrát. A je to tiež jedna z tých že vraj najvychytenejších, takže uvidíme, čo z toho bude. No, máme za sebou, jak sa to volalo? Soaring over skies, ale také niečo. Akože bolo to zase raz rýchle, predohra dlhá, ale bolo to super, mali sme vlastne, boli 3 rady sedačiek, ktoré sa vlastne zdvihli, to znamená, že boli 3 nad sebou a bola tam taká ako kvázi pologula pred nami, na ktorú sa premietalo a lietali sme cez rôzne destinácie, ale akože bolo to super, aj nejaké voňavky tam nás prskali, nejaká voda, neviem čo a fakt, že tým sme boli zavesení v lufte, tak naozaj mal človek tú ilúziu, pokiaľ to moc teda neskúmal a nepozeral sa doprava doľava, že lieta v lufte, takže za mňa dobre. Adrian? Výborné. Spoko. Zvládli sme aj čakanie na Pirates z Karibiku, ale zhodli sme sa, že to bolo najlepšie, čo sme tu asi videli dneska. Ešte sme chceli ísť na trpazlíkov, ale nenašli sme tam, že by bol pás zrovna na tú akciu, že iba to bolo v rámci nejakých bundlov a to už nebudem kupovať.
a 95 minút zároveň už nebudeme stáť niekde v rade, takže ja si ešte dám kukuricu a ideme nejaké možno suveníry a potom ideme na pivo, lebo dneska nám akože dobre nám stačilo, v pohode sme. Akože majú tu zlaté vesičky a majú tu veľa, ale človek vždy povie, že potrebuješ doma, ja neviem, plíšaka, Monster alebo čokoľvek iné. Lúčime sa s Disneylandom. Hi Disneyland. Bye bye. It was cute. V porovnaní s tým Tokiom, no tu boli také modernejšie mnohé tie atrakcie, nie? Áno, ale v Tokiu bol zase lepší shopping. A oveľa viac druhov popcornu. A oveľa viac druhov To boli len dva basic shity. Ešte sa dostať do mesta a máme hotovo. Pivo. Pobalení sme. Hento hovado, dúfam, že nám dovolia si nechať na recepcii, lebo inak sa nám to, neviem, asi nájdeme nejaký loker, lebo nebudeme tu vláčiť po meste celý deň. Hurá na to. Posledných pár hodín v Šanghaji a o 10. večer približne ideme na letisko. Park hotela a je to aj celkom pekná výstavka. A teda zatiaľ sme, že meno Hudec sme zatiaľ nevideli nikde, ale možno sa nám ešte pošťastí ho nájsť. Adrián berie veškeré možné cigarety sveta pre Tibora, tak snáď aspoň niečo z toho bude dobré. Bojíme sa, že či niečo nebude uchutené, lebo to Tibor teda veľmi nemusí a ak som správne pochopil, tak u nich tu mentolky fungujú stále. A ja som našiel jablkový mliečny čaj, takže môžeme sa osviežiť a ideme ďalej za jedlom. Vyzerá to ako taká vývarovňa, sú tu rôzne misy s kopou všelijakého jedla a dali nám to odvážiť. Ja som si vybral kopu meskra, niečo, čo vyzeralo ako rezance, nakoniec je to nejaká zelenina, ale nevadí. A platili sme v podstate, my s Adriánom sme platili nejaké 4 €, Ľudmilka hovorila, že ešte menej dokonca. 25 ich bolo. No, takže super, že akože za mňa dobrý objem, som na výkon fajne. Tak, nastúpili sme. Ľudmilka vymyslela, že pôjdeme autobusikom na výlet do Modry a dokonca by to mal byť aj nejaký anglický komentár, takže na to sa tešíme. Inak jedlo bolo výborné. Konečne sme sa dostali k Perle. Pod nami kruhač a my sme na vyvýšenom kruhači. Na veľa sa nám podarilo nájsť DJ obchod, lebo Ľudmilka pre kolegyňu ešte kupovala ten Osmo Pocket 3, keďže teraz vyšla 4, tak tá 3 je zlacnená. Takže odchádzame z najdrahšieho nákupáku na svete a ideme ešte pozrieť Disney obchod, ktorý sme tu videli. A potom skočíme naspäť na autobus a pôjdeme do mesta, teda respektíve do tej starej časti, kde bývame. A neviem, ešte stále strašne veľa času, kým nám odletí to lietadlo. Dobrý večer, priatelia. Sadli sme na letisku, aktuálne máme 10 hodín miestneho času, takže máme ešte
3 hodiny, kým sa začne bordovať, ale nevadí, sme povedali, že ideme na letiskáče teraz, nech si tu dáme ešte niečo, kým je to otvorené. Je dosť možné, že potom sa všetko zavrie. Sme si s Ľudmilkou objednali kurácie s bravčovým, pol na pol. Áno, a rýža. Rýžou? Jak u nás je na pol rýža hranolky, tak tu je na pol kuráci s Áno, bračovým. Adrian ako odvážnejší z člen skupiny si objednal Rezance. fried rice noodles s hovedzím. Áno, ale tak to podľa mňa tam nie je Ale čo áno, pokaziť. pravdepodobne to bude v Toto je pohode. taká reštika vyslovene letisková prispôsobená, že prídu sem žalúdkovo slabší jedinci, dáme im nejakú mid verziu. Presne. Teda. Ešte tých 12 hodín a už bude dobré, ale ako prešli sme celkom fajn aj security a všetko. Áno, a strašne sa teším, že nás pustili skôr na ten check-in, aj ten batožín je všetko, že batožina mala pod 23 kg, že síce chceli vidieť všetkých 280 nožov, ktoré sme kúpili, ale ani jeden nám nevybrali, takže to je super. A síce nám otvorili ten kufor, ja som myslela, že už to v živote nezavriem, ale zvládli sme to. Tak potom som zvedavý, že či ešte nájdeme niečo otvorené pred gateom. A tam je one, zase je tam one Goose Island, neuveriteľné, nás to prenasleduje. Ja som sa obzeral a vidím, že je tam zase ten šikársky pivovar, v ktorom som bol už dlhý. Takže ešte aj za nami je na letisko, to je Aj hrozné. v Budapešti sme otvorili pobočku. Super, teším sa. One eternity later. Sme v Budapešti. Ešte budeme čakať na mojho tata nejakú hodinu približne, lebo neviem prečo sme pristali o hodinu skôr, ako pôvodne bolo avizované. Neviem, či nepočítali s nejakým letným časom činenia alebo niečo. Jo, regelt.